Vyskočili. My museli behnúť. Dva udobia. Sú úplne zlí. Nie sú zlí. Robili sme tu blbosti a nadávali sme tu, robili sme tu veľké zvuky. Robili sme tu blbosti a robili sme tu divné zvuky s patičkami. Tak potom nás išli pozrieť, čo robíme, ale nevydarilo sa. Počkaj, musím toto zaniť tatovi. Ja som tu. Dobre. Tak hovor ďalej. Čau. Tak ideme. Áno, ideme. Čau. Budeme si čakať. Áno, ide. Konečne. Čau, ideme. Poďme. Počkajte. Ty nemôžeš. Ja som ti hovorila, že nehovoríš žiadne nadávky. Maria. Čo? Nie tak ďaleko. Ale ty mu tej, vieš toto práve? Ježišmaria. Nie, ticho. Nie, nerobte to. A teraz sme v píru. Timotej, nezakopni. Lebo počuť, čo je tam to. To je naša pastička. Lebo keby sme sa dotkli, tak urobia tí, ktorí nás naháňali, tak by nás videli, počuli by to, videli by pastičku a išli by na nás. Takto by to išlo. Ja ti to spravím. Pozraj. Počkaj, sprav to. Ježišmaria. To nejde, lebo mám skoro zlomenú ruku. Takto ty ukáž. Ukáž mi na tú flašku. Ukáž na tú flašku. Počkaj. Nejako takto. Ale urobí to také zvuky. Daj dole, daj. Tak ideme pátrať. Tu sa nás nikto neuvidí. Toto je naša cesta. Maria. Ty si... Ideme tak ďaleko. Ticho, nie, teraz buď ticho. Musíte byť ticho, lebo sme blízko tých ľudí, blízko toho domu. A oni nás úplne... Chceš, aby si dostal trest a bolo by po tebe? No tak vidíš. Tak ideme. Poďme. Je to je tunel. Počkaj, počujem ľudí, počujem. Ticho. Musíme ísť z druhú stranu. Musíme ísť z druhú stranu. Tinko, musíš to prejsť rýchlo, bo ideme na druhú stranu. Počkaj, musíme ísť na druhú stranu. Poď. Dobre, teraz. Áno, pôjdeme tam trošku rovno a potom sa zase otočíme a pôjdeme inou stranou. Áno. Počkajte, ticho. Počkajte. Vidíš ich? Áno, vidím tam, jak si opekajú, takže máme chvíľku aspoň čas. Áno. Prejdeme druhý plotík. Kamo tu dobehali zajaci, lebo sú tu zajači hovná. No fuj. Nestúpil si na nich. Serme na to. Sme blízko toho baráku starého. Sa mi zdá, že tam sa aj ľudia. Tam je plechovka. No to je náš pozemok. Počkaj, tam je plechovka. To je ešte horšie, než plastová plechovka. Pozri sa, aký to je retardovaný. Nie, rob to. To je pastička. A tam je ďalšia. Toto je náš celý pozemok. Ideme cez týmto smerom. Timo, utekaj radšej. Poď, Tinko, poď.